Poďme si niečo povedať o polymorfizme. Polymorfizmus je úzko spätý s dedičnosťou. Pre príklad si vytvoríme ďalšiu triedu, ktorá bude dediť od Animo. Vytvoríme si psa. Dáme, že new dog. Tento dog bude extendovať od mamal a bude mať tiež metódu make noise. Takže si ju overadneme. A dáme, že south dog do wow wow. Dog do woof woof. Ešte si vytvoríme fox. Tá bude iba extendovať mamal, ale nebude mať žiadnu metódu. Hierarchia teraz vyzerá nasledovne. Máme na spodku máme cat, dog a fox. Tie dedia od mamal a mamal dedí od animal. Keď riešiš dedičnosť a že čo je základná trieda, čo je predok a tak ďalej, tak sa budeš pýtať otázku. Otázka znie, je každá mačka zviera alebo je každá mačka cicavec? Odpoveď je áno. Ale je každý cicavec mačka? Nie. To znamená, že cicavec je rodič a mačka je potom potomok. Ak teda je každá mačka je zviera, tak platí, že môžem spraviť toto. Vytvorím si premenu animal, nazvem ho, že to bude cat, tak je to možné spraviť, že new cat. Lebo každá mačka je zviera. Alebo môžeme spraviť animal, dog, new dog. Je to možné, lebo každý pes je zviera. Čo ale nie je možné, je spraviť cat, new animal. Alebo dog, new animal. Preto, lebo nie každé zviera je mačka a nie každé zviera je dog. Takže tu máme chybu. Zakomentujem. Ak povieme, alebo ak budeme používať takýto prístup, tak som povedal, že to do premennej typu animal ulož adresu na objekt typu cat. Ale potom cez premennú cat, to je tu, máme prístup ku všetkým metódam, ktoré sú v animal. Metóda make noise je v animal, preto som ju vedel zavolať. A vďaka polymorfizmu Java vie, že síce voláme make noise, keď to urobíme takto, keď make noise, ak spravíme niečo takéto, tak vďaka polymorfizmu Java vie, že síce volám make noise nad premenou cat typu animal, ale vo vnútri sa nachádza objekt typu cat. Java to vie. A tak sa zavolá make noise z cat. Lebo vidíme, že toto je animal, ale ak kliknem cez ctrl na make noise, tak on vie, no prejdeme to na animal, ale pomocou polymorfizmu Java vie, že má použiť túto metódu. Pustíme. A vidíme, že tu je napísané, že cat do mňau. Teraz ja do triedy cat napíšem novú metódu. Je to public metóda, že do mňau a tá zavolá vo vnútri make noise. Do mňau neexistuje v žiadnej inej triede, iba v tejto cat. Teraz, ak by som to chcel zavolať tu, že cat.do mňau, tak Java mi tu hodí takýto balast, či idea, ale keby som ho zmazal ten balast a zavoláme iba nad cat do mňau, tak vidíme, že to je červeným, lebo v tomto type animal táto metóda neexistuje. A prečo som nemohol zavolať túto metódu cez typ animal? Je to preto, aby sa zabezpečila rôznorodosť. Čo tým myslím? Uvažujme, že niekde v kóde je takáto metóda, ja si ju skopírujem, mám pripravenú. Napríklad bolo by to v tomto main, že make animal noise. Dovnútra tejto metódy mi príde nejaký animal
a nad tým animom zavoláme make noise. No som povedal, že táto metóda na vstupe akceptuje animal, triedu alebo objekty typu animal a všetky objekty, ktoré dedia od tohto typu animal. Môžem tam teda posunúť cat, fox alebo aj dog. No ak by som v tej metóde zavolal do mňau, animal do mňau, to není možné, lebo do mňau sa nenachádza v animal. Pádom to nedáva zmysel pre ostatné zvieratá a táto metóda by nebola taká generická pre všetky zvieratá, lebo nie všetky zvieratá majú do mňau metódu, ale všetky zvieratá majú metódu make noise, lebo tá metóda sa nachádza v tomto, v tejto triede animal. Ako nám to idea spravila v tomto kroku, tak je to možné, aby sme to obišli. Je to možné, ak na túto premennú cat castneme do jeho pravého typu. Ako keby ho som pretypoval na originálny typ. Ja by proste viem, že to je cat. Čo musím spraviť je, ako keď sme pretypovávali premenné, primitívne. To znamená, mal som nejaké int i nastavené na napríklad. Teraz som pretypoval z double na int. Mal som tam nejaké číslo 5. 15 je chyba. Ale ak som to castol na int, tak už je to zrazu v poriadku. Takže toto castnutie musí prebehnúť aj v tomto riadku. Takže stačil by teoreticky, keby som sem dal zátvorky a napísal by som sem cat. To ale nestačí. Lebo síce teraz je to ako keby pretypované, ale ešte to zabalím do takýchto zátvoriek, aby to bralo ako celok. Nad tým celkom, ktorý už sa pretypoval na cat, ja potom volám cez bodku metódy. Takže týmto spôsobom som túto premennú cat pretypoval. Pri takomto niečom, alebo pre zisťovaný typov, existuje aj pomocné kľúčové slovo instance of. Napríklad, ak v tejto metóde mám na vstupe animal a ja viem, že ak by to bolo špecificky cat, to animal, tak sa spýtam. If animal instance of cat, je to instancia mačky? Je instancia, je ten objekt, ktorý sem prišiel do tejto premene animal v skutočnosti cat? Ak áno, tak ja už tu vo vnútri v tomto bloku sa k tomu správam ako k mačke. Teda môžem zavolať animal do mňau. A ono to mi to automaticky teraz ešte pretypoval, aby to išlo. Ale tu som sa k tomu tak správal. A keď toto je instancia mačky, zavoláme do mňau. Inak môžem napríklad napovedať, že inak mi zavolaj túto metódu. Takže táto metóda je stále generická. Môže sem prísť hociaké zviera a potom sa zavolá určite nejaká metóda. Ale ak som chcel povedať špecificky pri cat, že je to instancia cat, tak som zavolal inú metódu. To isté by platilo, aj keby som tu mal, že dog, že pes. Hej, že tu by som dal if, else, if. Takto. Tu by som dal instance animal, instance of dog, tak tu by som mohol riešiť nejaké metódy z dog. Teraz tam nemám nič špecifické, tak by som zavolal iba tiež iba make noise. Takže toto bol polymorfizmus. Znelo to ťažko, ale v podstate je to jednoduché.